8. výjazdové zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja tentoraz v Žarnovici sa v piatok nakoniec nekonalo. Po prezentácii a vyhlásené 30-minútovej prestávke nebolo zastupiteľstvo uznášania schopné. Prítomných bolo len 20 poslancov. Chýbajúcich 29 bolo z klubu Smer a KDH. Neviem, kvôli čomu to je, ale ja keby som bol poslanec, tak jednoducho nech sa deje čokoľvek, tak na to zastupiteľstvo aspoň prídem. Viete, oni nemusia hlasovať, nemusia nič, ale prísť, to je predsa základná povinnosť, keď vykonávajú ten mandát, pretože oni nie len, že dostávajú odmenu poslanca za výkon svojho mandátu, ale dostávajú paušálne náhrady na výkon činnosti a jednoducho tie peniaze tí ľudia zoberú, ale na zastupiteľstvo neprídu. A ako sa ospravedlnili tí, čo sa ospravedlnili? Niektorí sa ospravedlnili z dôvodu vopred určenej dovolenky, ale tých bola naozaj výrazná menšina a zvyšní len napísali, že sa ospravedlňujú z účasti na zastupiteľstve Žarnovice. 8. výjazdové zastupiteľstvo v Žarnovici sa už malo konať 20. júna, ktoré ale predseda bez bližšieho vysvetlenia nezvolal a preložil ho na tento termín. A to bola údajne pravá príčina, prečo poslanci Smeru a KDH bojkotovali toto zasadnutie. No, nebolo kvôli tomu, že sme v podstate pár dní predtým mali zastupiteľstvo a nevidel som ja dôvod na to, aby sme o pár dní na silu zvolávali nejaké zastupiteľstvo, keď, ako som povedal, ideme absolútne v zmysle zákona a ja tam vidím skôr iný záujem, prečo je taká veľká nespokojnosť tým, že to bolo až dnes. A to je síce to, že niekto sa už tešil, že sa ide súkromnej firme odpúšťať nájomné, ktoré by spravilo škodu tých spomínaných 11 miliónov eur. Až na štyroch väčšina z 29 chýbajúcich poslancov sa ospravedlnila. No jeden poslanec zo Smeru sa na zastupiteľstve predsa len ukázal. Ja som sa na klube nezúčastnil, bol som na dovolenke a nemám informácie, klamal by som. Čiže ja neviem prečo, ja som sem prišiel a som sa čudoval, že je nás tak málo, čiže ja som sa tiež z Brezna akože sem unúval, ale ak by bola nejaký dôvod, ja by som na to zastupiteľstvo prišiel, pretože ako som už povedal, ja slúžim občanom a chcem rozhodovať a hájiť ich problémy a jednoducho pomôcť týmto občanom nášho regiónu Banskobystrického samostatného kraja. Čiže ja som sa tak podľa vlastného vedomia a svedomia rozhodoval a na to zastupiteľstvo by som aj tak určite prišiel. Samotnému rokovaniu poslancov na strednej škole v Žarnovici, ktoré sa nakoniec nekonalo, predchádzalo ale stretnutie starostov a primátorov zo Žarnovického okresu s predsedom Marianom Kotlebom. Vlastne to stretnutie sa uskutočnilo v Hodruši Hamrohu, starostu pána Urama. Rezonovali také témy ako najmä regionálna správa ciest a stav ciest všeobecne, nie len v Žarnovickom okrese, ale aj v kraji. Potom podpora cestovného ruchu, sociálna oblasť, vlastne tie kompetencie, ktoré vyplývajú zo zákona vúdske. Samozrejme, pán predseda informoval mojich kolegov, starostov a primátorov o celkovej situácii, ako to on vidí. A samozrejme, potom jednotliví starostovia nanášali nejaké požiadavky, ale hovorím, 80% mi sa bavilo okolo ciest. Aby sa už do budúca nestávali takéto problémy a následné bojkoty z radou poslancov, nezávislý poslanec Radoslav Vazan navrhol pevný harmonogram zasadnutí na druhý pôrok, s čím župan súhlasil. Zároveň sa dohodli na novom termíne tohto zastupiteľstva, ktoré by sa malo konať 8. augusta opäť v Žarnovici.